Vedeli ste, že keď študent zarobí viac ako 200 eur za mesiac, stane sa klientom sociálnej poisťovne na nasledujúcich 60 rokov? 60 rokov v priemere trvá pracovný život a doba poberania dôchodku. Každý zamestnanec, pracujúci, ktorý má príjmy z práce či živnosti, je povinný platiť odvody do sociálnej poisťovne. Odvody platí človek zhruba 40 rokov, po dosiahnutí dôchodkového veku mu vznikne nárok na dôchodok. Ten dnes v priemere poberajú pracujúci 20 rokov. Sociálna poisťovňa má významné postavenie v systéme verejných financí. Výdavky sociálnej poisťovne zároveň predstavujú jednu petinu verejných výdavkov. Na vesmíre verejných výdavkov sa sociálna poisťovňa nachádza v hore a ako vidíte, nie je napojená na štátny rozpočet, ale je samostatnou súčasťou verejných financií. Jej činnosť neriadi vláda je daná zákonom o sociálnom poistení. Zvýšenie dôchodku alebo materskej teda nie je rozhodnutím riaditeľa či ministra, musí tak urobiť parlament. Zmenou zákona. Poistovňu riadi generálny riaditeľ, ktorého vymenuje vláda na 6 rokov. Na jeho činnosť dohliada dozorná rada, ktorú tvoria zástupcovia zamestnávateľov, odborárov, vlády a predstaviteľ dôchodcov. Čo presne sociálna poistovňa robí? Vyberá odvody a vypláca dávky. Najprv k odvodom. Sociálne odvody pozostávajú zo 7 rôznych odvodov. Každý odvod má svoju sadzbu, pričom suma odvodu sa určuje na základe vymeriavacieho základu. V prípade zamestnanca alebo dohodára, ak nie je to študent alebo dôchodca, je vymeriavacím základom hrubá mzda. Pre živnostníka to je upravený základ dane. Špecialitou tohto systému je skutočnosť, že odvody naraz platí aj zamestnanec a zamestnávateľ. Môže si ale zamestnávateľ požiadať o starobný dôchodok? Nie. Zamestnávateľ dôchodok nemôže dostávať. Pre zamestnávateľa sú odvody za zamestnanca súčasťou mzdových nákladov. Sú súčasťou odmeny, ktorú zamestnancovi platí za vykonanú prácu. Odvod zamestnávateľa je tak v skutočnosti len účtovná fikcia, zapísaná v zákone. Z ekonomického hľadiska platí celé odvody zamestnanec. Presne tak, ako živnostník ktorý platí sadzby odvodov zodpovedajúce súčtu sadzieb zamestnanca a zamestnávateľa. Výsledkom tejto fikcie je ale netransparentnosť celého systému sociálneho poistenia. Bežný zamestnanec nevie, že okrem jeho odvodov z mzdy vo výške 9,4% platí zamestnávateľ ďalších 25,2%. Dohromady z celkovej odmeny za prácu to predstavuje 26%. Inak povedané, zamestnanec každé štvrté euro svojho pracovného príjmu odvádza na sociálne poistenie. Aké dávky poisťovňa vypláca? Z fondu nemocenského poistenca sa vyplácajú 4 dávky, ktoré nahrádzajú mzdový príjem zamestnanca, keď ochorie, ochorie člen jeho rodiny, alebo je zamestnankyňa preradená na inú pozíciu kvôli tehotenstvu, alebo odíde na materskú a dnes už sa aj týka otcov, ktorí odídu na otcovskú dovolenku. Tieto dávky sa vyplácajú len limitovanú dobu. Z fondu starobného poistenia sa vyplácajú 4 dávky, ktoré nahrádzajú príjem v čase staroby alebo odkázanosti. Starobný dôchodok vrátane predčasného dôchodku poberajú do konca života pracujúci. Vdovský, vdovecký dôchodok či sirocké dávky poberajú ich pozostalí. Na rozdiel od starobného dôchodku je invalidný dôchodok vyplácaný poistencom ešte pred dosiahnutím dôchodkového veku. Nahrádzajú im tak výpadok príjmu z dôvodu zdravotného postihnutia. Úrazové poistenie je odlišné tým, že poisteným je zamestnávateľ, nie je zamestnanec. Z tohto poistenia sú hradené dávky a kompenzácie pre zamestnanca, ak utrpel na pracovisku úraz alebo chorobu z povolania. Poistenie v nezamestnanosti vypláca dávku pre zamestnancov, ktorí prišli o zamestnanie. Dávka je vyplácaná 6 mesiacov. Garančné poistenie nahrádza príjem zamestnancovi, ak sa jeho zamestnávateľ stal platobne neschopným. Rezervný fond Solidarity žiadne dávky nevypláca. Pôvodne mal slúžiť na vytváranie rezervy do budúcnosti, dnes sú príjmy tohto fondu používané na výplatu starobných dôchodkov. Dôležité je tiež uviesť, že na dávku zo systému sociálneho poistenia nemá nárok každý. Človek musí minimálne 15 rokov prispievať do sociálnej poisťovne, aby mu vznikol nárok na starobný dôchodok. Nárok na matersku zase získa žena, ktorá bola minimálne 270 dní poistená. Čiže názor, že niekto celý život nepracoval a potom dostane vysoký dôchodok, je nepravdivý. Ako systém sociálneho poistenia vlastne funguje? Sociálne poistenie je tzv. priebežný systém sociálneho zabezpečenia, Veľa ľudí si myslí, že poisťovňa na osobitnom účte zbiera nimi zaplatené odvody, ktoré sú im potom vyplatené vo forme dávky. To je omyl. Poisťovňa funguje tak, že to, čo vyberie od zamestnancov v januári, to pošle vo februári dôchodcom a poberateľom vo forme dávok. V poisťovni nič neostáva. Žiadne účty, kde sú zaplatené odvody. Poistencom ostávajú len nároky. Za každý rok platenia odvodov sa napríklad zvyšuje hodnota potom vyplácaného dôchodku. Táto hodnota pritom nejako nesúvisí so zaplatenou sumou odvodov. Pre výpočet dávok je určujúci vymeriavací základ, väčšinou teda výška hrubej mzdy. Koľko stojí prevádzka sociálnej poisťovne? Sociálna poisťovňa má ústredie v Bratislave a po celom Slovensku 36 pobočiek a 3 vysunuté pracoviská. Poisťovňa dohromady zamestnáva 5300 ľudí. Toľko pobočiek a 5000 zamestnancov niečo stojí. Na prevádzku sociálnej poisťovne sa skladajú všetky osoby povinné platiť sociálne odvody. Podľa zákona môže sociálna poisťovňa použiť na svoju správu 2,4 z celkovej vybratej sumy odvodov. V roku 2019 by príjmy správneho fondu mali dosiahnuť 200 miliónov eur, no zatiaľ poisťovňa neplánuje použiť celú sumu. Navrhované výdavky by mali dosiahnuť 107 miliónov eur. Tri štvrtiny tejto sumy pôjdu na mzdové náklady jej zamestnancov. A čo druhý pilier? Druhý pilier je súčasťou sociálneho zabezpečenia na Slovensku. Tí pracujúci, ktorí si sporia v druhom pilieri, si svoje odvody, na rozdiel od platieb do sociálnej poisťovne, skutočne sústreďujú na vlastnom účte, sú ich majetkom. Momentálne je výška odvodu 4,5 postupne sa zvyšuje až k 6 Sporiteľom sa ale znižuje nárok na dôchodok z prvého piliera, keďže čas svojich pladieb odvádzajú na vlastný účet. Sociálne poistenie je najdôležitejšia a najnákladnejšia časť systému sociálneho zabezpečenia. Sice poskytuje dávky počas celej dospelosti, dokáže tak robiť len vďaka tomu, že pracujúci zaplatia na sociálnych odvodoch toľko ako na všetkých ostatných daniach a zdravotných odvodoch dohromady.